Dobrý deň, rád by som vám odprezentoval úžasný byt so slnečnou terasou na Dlhých dieloch v Bratislave. Tak sa poďme na ňo pozrieť. Byt má veľkosť 70,85 metra štvorcového vrátane pivnice. Nachádzajú sa v ňom tri nepriechodné izby, kuchyňa, kúpeľňa so sprchovacím kútom a samostatnou toaletou. K bytu patrí lódžia, cez ktorú sa prechádza na veľkú terasu. Táto terasa je vhodná na pestovanie, na hranie detí alebo relax, napríklad pri káve. Vychutnáte si na nej východ slnka a poobedný tieň. Bytový dom je kompletne zrekonštruovaný, zateplený kvalitným systémom z priezdušných materiálov. Má nové rozvody vody a odpadu. Nové vstupné brány a schránky. V budúcnosti sa uvažuje nad výmenou výťahov. Pri dome sa nachádza námestie s výbornou občianskou vybavenosťou. Nachádzajú sa tu obchody, banky, reštaurácie a detské ihrisko. V blízkosti domu je škola, športoviska a les. Tento byt je skvelou voľbou pre ľudí, ktorí ocenia veľkú terasu na zábavu a relax. Súčasní majitelia bytu využívali terasu aj na hranie svojich detí. Byt sa nachádza v kľudnej lokalite s výbornou občianskou vybavenosťou a skvelou dostupnosťou do centra mesta. Máte záujem o obliadku? Neváhajte a kontaktujte ma.